Dobrý deň, milí diváci. Aj dnes je pripravené Metro, v ktorom sme okrem pravidelných správ pripravili rozhovor o divadelných letných workshopoch pre deti a mládež. Takže ak máte doma milovníka či milovníčku bábok a bábkového divadla a vôbec hrania, zbystrite pozornosť. O novej workout zóne v Devinskej Novej Vsi je dnešná reportáž. Vyskúšali ju ako jeden z prvých, ako vidíte aj sám starosta. Najskôr však, ako vždy, máme pripravené správy. Vitajte pri Metre s dátumom 24. júna. Dopravný podnik Bratislava plánuje nakúpiť celkovo 150 nových autobusov, 40 električiek a 50 hybridných trolejbusov s pomocným batériovým pohonom. Dopravca má schválené projektové zámery za zhruba 200 miliónov eur pri 5% spoluúčasti. V maximálnej možnej miere chcú využiť prostriedky z eurofondov. Šéf podniku avizuje aj obnovu či výstavbu nových trolejových tratí. V Bratislave obnovili vinohradnícky chodník k rekreačnému areálu Horáreň Krasňany. Ten návštevníkov bezpečne a bez aut privedie od sídliska Krasňany cez vinohrady k jazeru Weißpeter a následne až na horný úsek lesnej cesty cez muničné sklady k horárni. Povrch chodníka opravili tak, aby bol vhodný aj pre rodičov s detským kočíkom a cyklistov. Od otvorenia tohtoročnej letnej sezóny na mestských kúpaliskách ich navštívilo 26 465 ľudí. Tržby predstavovali 110 999 eur. Mesto sprístupnilo kúpaliska v polovici aktuálneho mesiaca a 12. júna boli otvorené kúpaliska Rosnička a Delfín. Ďalšie, medzi ktoré patria Tehalné pole, Lamač, Krasňany a prírodné kúpalisko Zlaté piesky, oficiálne otvorili 19. júna. Zrekonštruovaná bývalá Jurkovičova tepláreň Národná kultúrna pamiatka je v poslednej fáze kolaudácie. Kancelárie i kaviareň pre verejnosť by mali byť sprístupnené v auguste. Reštaurácia má otvorenie naplánované na september. Súčasťou objektu má byť aj multifunkčná sála či galéria moderného umenia. Víziou developera bolo vytvorenie inšpiratívneho a rôznorodého pracovného priestoru. Staré mesto vstúpi do celomestskej parkovacej politiky zatiaľ s jednou zónou, a to hlavná stanica Blumenthal. Pokiaľ hlavné mesto dokáže deklarovať, že od januára či marca 2022 bude vedieť pribrať ďalšie zóny, staré mesto je pripravené ich pridávať. Bratislava plánuje spustiť celomestskú parkovaciu politiku v prvých zónach od 1. októbra. Vernisážou výstavy Rebook v klube pod lampou sa včera začal multižánrový Literafest. Festival spája kvalitnú súčasnú literatúru s vizuálnym umením, audiovizuálnou tvorbou a hudbou. Predstaví 10 najlepších prozaických kníh nominovaných na cenu Anasoft Litera. Literafest bude aj o hudbe a potrvá do zajtra. Ponuka služieb v obľúbenej štvrti Slnečnice v Petržalke sa čoskoro rozšíri o ďalšie atraktívne prevádzky. Medzi nimi bude veľkým lákadlom nová predajňa potravín so svojou výnimočnou ponukou. Prvá predajňa v Petržalke ponúkne koncom budúceho roka kvalitné farmárske výrobky, biopotraviny, vlastné pečivo z pekárne a obľúbené bistro s terasou. V Devínskej Novej Vsi sme sa zúčastnili slávnostného otvorenia novej workout zóny. A keďže nemal kto zapozovať na týchto nových železných kráskach, tejto milej povinnosti sa úspešne zhostil sám starosta Darius Krajčír. Viac už v reportáži Simony Halamičkovej. Radi cvičíte vonku, na čerstvom vzduchu a nie v umelých, prepotených fitness centrách? A ešte ak ste navyše z Devínskej Novej Vsi, táto novinka vás určite upúta. Od začiatku, keď CT Park prišiel s myšlienkou workoutovej ihriska práve v tomto území, kde bola kedysi vrátnica a celkom rušný pohyb nákladných aut, tak s touto myšlienkou sa aj mestská časť stotožnila, práve preto, že veková štruktúra obyvateľov v tejto časti je vhodná pre tieto prvky a práve pre workoutové ihrisko v Devinskej Novej Vsi. Nehovoriac o tom, že nám záleží na zdraví obyvateľov a tieto prvky jednoznačne zdraviu prospievajú. Takže
Prišla niekedy aj požiadavka zo strany obyvateľov, že by privítali niečo v tomto podobnom štýle? Áno, vzhľadom na to, že obytné domy sú situované v blízkosti priemyslu, čiže domy v blízkosti priemyslu si vyžadujú aj nejakú údržbu a starostlivosť o verejný priestor, tak aby bol pre obyvateľov menej taký nepríjemný a viac citlivý. A myslím si, že workoutové ihrisko v tomto území je veľmi citlivý prístup pre obyvateľov, ktorí žijú v podstate v priemyselnej časti Devínskej Novej Vsi. Zónu si môžete užiť naplno a kedy sa vám zachce. K dispozícii bude totiž 24 hodín denne a dvere na jej bráničke sú pre vás stále otvorené. Vďaka osvetleniu, bezpečnostným prvkom a aj samotnému umiestneniu celého priestoru je park alebo teda ihrisko prístupné 24 hodín 7 dní v týždni. Prečo sa vlastne spoločnosť rozhodla investovať do tohto typu projektu? Rozhodli sme sa pre toto workoutové ihrisko z toho dôvodu, aby sme priniesli zeleň a miesto na aktívny oddych našim susedom, občanom Devínskej Novej Vsi. Nenazval by som to investíciou, je to služba. Služba verejnosti, služba aj zamestnancom v parku. Vo CTP sa cíti byť susedom a nie investorom alebo podnikateľom na úkor ostatných, to nie. I keď sme sa presnú sumu investície nedozvedeli, účel sa podľa spoločnosti naplnil a nie je vylúčené, že sa v budúcnosti budú angažovať v obdobnom projekte. Táto informácia môže byť zaujímavá, ale neradi sa chválime, koľko peniažkov dávame pre takúto dobrú vec. Ja som veľmi spokojný. Kolegovia, aj záhradník, ktorý nám pomáhal s týmto krásnym priestorom, ma milo prekvapili. Je to úžasné, aké také oživenie tej betonovej plochy, ktorá je okolo nás, to prinieslo. Plánujeme v ďalších mestských častiach, kam smerujeme naše aktivity, aby sme vybudovali moderné mestské parky pre logistiku. Tak najbližšie nás čaká mestská časť Ružinov, kde veríme, že v spolupráci s mestskou časťou vybudujeme naozaj friendly, ekologický park, ktorom chceme tiež vytvoriť niečo podobné, ale zatiaľ zvažujeme, aký presne ten šport tam bude k dispozícii. Zóna vznikla v spolupráci so samosprávou a komunitou občanov z Opletalovej ulice v rámci dlhodobého konceptu Dobrý sused, prostredníctvom ktorého CTP podporuje spoločensky zodpovedné správanie v lokalitách, kde prevádzkuje svoje parky. Je to veľmi dobrý nápad, my sme sa o niečo také tu na v komunite snažili viac rokov a komunikovali sme dlhšiu dobu s CT Parkov aj s miestnou časťou, takže sme veľmi radi, že po nejakých tých 5 rokoch sa podarilo aj úspešne zrealizovať tento projekt, za čo myslím si, že budú všetci obyvateľa veľmi vďační, lebo je to jedna z mála zón, kde sa dá zrelaxovať aj pre väčšie deti, nie len nejaké šmiklavky a pieskoviská, takže je to veľmi dobré a verím, že v spolupráci s CT Parkom budú aj ďalšie takéto projekty. Devínska Nová Ves sa teší športovému prírastku v podobe nového workoutového ihriska. Vyskúšal si ho aj sám starosta, preto ak ste doteraz váhali, či okúsiť železné konštrukcie, snáď sme vaše obavy odohnali. Pre televízu Bratislava, Simona Halamíčková. Už od konca júna sa môžu deti od 6 do 14 rokov zúčastniť zážitkového divadelného workshopu s názvom Ako na to 2 z dielne divadla spoza voza. Mladí účastníci si budú môcť na vlastnej koži vyskúšať prácu režiséra, herca alebo výtvarníka. Prostredníctvom workshopu si vyskúšajú tvorivý proces s profesionálmi od prvého nápadu až po finálny javiskový tvar. Formou hravého workshopu spoznajú teda divadlo a divadelný proces priamo zo zákulisia. Viac ale o tomto projekte nám do štúdia prišli porozprávať dvaja páni, ktorí stojí nielen za projektom Ako na to 2, ale aj za samotným divadlom spoza voza. Autor a zakladateľ divadla Miroslav Mihálek, dobrý deň, vítajte. A herec Robert Švec. Dobrý deň. Dobrý deň. Možno by ste nám mohli hneď na úvod trošku viac predstaviť samotné divadlo spoza voza. No tak, kde by som začal? Asi od začiatku, že? No, takže divadlo spoza voza sme založili ako absolventi katedry bábkarskej tvorby v ŠMU v roku 2012. Mm-hmm.
Potom sme v podstate vytvorili prvú inscenáciu, kde v podstate aj ten názov súvisel, že spoza voza, takže mali sme tam vozík. A od 2015 sme začali taký aktívnejší repertoár budovať, kde sme vytvorili aj túto s Robertom prvú inscenáciu Ružová rozprávka. A to bolo pre najmenšie deti a postupne sme zvyšovali látku jednak kvalitatívne, ale jednak aj pre deti, ako čo sa týka vekovej obmedzenosti. Takže nehráme iba pre malé deti, ale aj pre väčšie. Pre trošku tínedžerov, hej, tak povedať, 14-15. A kde vás môžu nájsť diváci? Tak diváci nás môžu nájsť jednak na sociálnych sieťach, že? Divadlo Spoza Voza, alebo na stránke spozavoza.sk. Kde nájdu všetky informácie. Tak. Ale ja som myslela, kde hráte presne. Áno. Tak hráme v podstate po celom Slovensku, však? Všade možné, no. Čiže sme také kočovné divadlo, dá sa povedať. Ale ako tú základňu máme v Trnave a v poslednej dobe ako vo väčšej miere hrávame v Bratislave a okolí. Hovoríme o workshope Ako na to 2. Pravdepodobne existoval, alebo bol už zrealizovaný workshop Ako na to 1. Aký bol teda ten jednotkový, alebo povedzme skôr, v čom je iný tento? Jasne. Číslo 2. Áno. Takže číslo 1 bol a v podstate pozostával väčšinou z výtvarných zložiek a z hereckých. Dokonca aj v čase pandémie sme nejaké 2-3 mali online. Takže, trošku to išlo. A čo sa tam decka mohli naučiť? Tam sa v podstate mohli naučiť akoby základnú stavbu textu, áno, alebo v podstate, čo je to etuda, scénka, ako sa ten herec správa na javisku a tak. A tuto v Ako na to 2 už sme to akoby pridali takú tému aj Hviezdoslava, keďže Pavol Orsák Hviezdoslavom a tento rok z té výročie úmrtia. Takže v podstate budeme pracovať aj s jeho tvorbou, využívať prostredie, ktoré v jeho dielach nájdeme. A takisto budeme robiť aj pohybovo, hlavne decka sa vybláznia a môžu si aj vytvoriť nejaký krátky bábkový film dokonca. Takže budú sami viesť bábky, hej? Bábky. Učite ich viesť bábky, aj možno z výtvarného hľadiska, čo sa tam môžu naučiť? Budú tam mať vlastne výtvarníčku v dispozícii, tiež kolegyňu, ktorá bude im pomáhať vytvárať si bábky alebo nejaké jednoduché možno kulisy, celkovo scénu, nejaký taký základ. V takej menšej mierke pre tie deti, aby to bolo čo najjednoduchšie, aby to zvládli vlastne v tých rôznych vekových kategóriách až po tých najväčších. A potom s nimi budeme vlastne, prejdú k nám a my ich budeme akoby učiť, ako s nimi narábať, ako ich základne vodiť a tak ďalej. A takisto sa dozvedia tým pádom u nás, alebo v tej hereckej časti, že rôzne profesie, kto je režisér, dramaturg, herec a tak ďalej. Hovorili sme o tom, že by to mali byť deti od 6 do 14. Čo keď tam príde niekto mladší? Rádi ho privítame, ano? Pretože to robíme v priestoroch divadlo rozprávkový Gašparko a tam v podstate diváci väčšinou chodia aj od tých 3-4 rokov, takže kľudne, smelo, poďte. Vždy je to interaktívne alebo obojstranné aj takéto workshopy. Čím vás dnešné decka prekvapujú alebo čo vás na tom najviac teší ináč na tejto workshopovej práci? No tak ono to vždy je zaujímavé s tými deťmi, pretože tak ako stále, ako vždy to tak bolo, že deti sú také prostore, keď tak vás prekvapia mnohými názormi, niekedy už aj celkom zrelými na rôzne veci, takže a hlavne v podstate všetko berú ešte s takou čistotou, takže pozerajú sa na ten svet tak jednoduchšie a vlastne pragmaticky, takže niekedy je s nimi aj dokonca jednoduchšie pracovať ako s dospelými napríklad. Ale samozrejme, to je individuálne, takže nájdu sa aj také situácie, kedy je to náročné naozaj zvládnuť tie decka, hlavne keď sa takto rozbehnú, ako hovoril kolega, že môžu sa vyblázniť na tom pohybovom, tak práve preto aj to pohybové, to aj preto, že to patrí k tomu divadlu, ten pohyb je naozaj dôležitý, aj preto, že aby z toho mali aj takýto zážitok. Tancovať tam ale nebudete.
Hovoríme o pohybe? Hovoríme skôr o tom len hereckom pohybe? Áno, taký javiskový pohyb v podstate. Akože môžeme si vytvoriť nejaké choreografie, není problém, ale nebude to takéto primárne. Čo z toho Hviezdoslava budete robiť? To je veľmi zaujímavé, lebo čím zaujať, a je to skvelé, že vlastne túto klasiku dostávame medzi dnešné deti. Aký je plán? Plán je taký, pretože jeho tvorba je strašne široká. A vybrali sme iba niektoré poviedky alebo krátke útvary, na ktorých v podstate budeme riešiť, že prečo využíval prostredie akoby takého obyčajného slovenského ľudu. Do toho v podstate budú môcť si vytvoriť aj také maličké bábkové divadlo v tej výtvarnej časti, aby sme vedeli, že v podstate aj tá príroda je nejak spätá s nami a nie je to všetko iba o tých moderných technológiách dnes a tak. Takže v tomto by sme chceli dať akoby taký dôraz na to, že tá klasika je tiež dôležitá, nielen z toho prostredia, ale aj z toho jednoduchého jazyka. Že v podstate tie postavy sa vtedy rozprávali úplne jednoducho, v krátkých vetách a nemuseli ako dnes hovoriť strašne siahodlo. Áno, tak. A aká je logistika toho workshopu? Ja neviem, viem, že začínate teraz v sobotu. Áno, teraz v sobotu. Trvá to povedzme 3 dni a potom je ďalší týždeň, alebo akým spôsobom je to vlastne nastavené? No vlastne bude to každú tú sobotu. Každú sobotu, V podstate začína to od 9.30 a pokračuje to do obeda, do tej 12. hodiny. Takže vlastne je to také, že môžu prísť od toho rána to do obede k nám tie deti, po prípade môžu to využiť aj rodičia, že ich zatiaľ môžu niekam odložiť. Môžu ísť do auparku. Jasné. My sa teda s nimi nejako zabavíme, niečo ich naučíme, ako sme vraveli, takže je to takáto víkendová doobedná aktivita. Áno, a to bude v podstate každú sobotu v júli. Celý júl teda. Celý júl. Keď, tak vlastne majú šancu decka sa naučiť niečo z tohto hereckého prostredia a z hereckej tvorby len teraz v júli. Zatiaľ v júli, no. Potom akože bude ešte pokračovať od septembra ten projekt, ale to si ešte nechávame tak v zálohe. Dobre, možno by sme na záver mali niektoré základné veci ešte zopakovať. Workshop ako na to. Kedy začína, kde to vlastne bude a aké decka tam vezmete, príjmete, čo všetko sa môžu naučiť. Takže celkom na záver skúste ešte raz, že už túto sobotu od 9.30. Od 9.30, ako máme napísané, že od 9.00, lebo to je v podstate harmonogram, že čakáme tú polhodinku, kým prídu, dáme sa do kľudu, majú zaobstaraný takisto aj pitný režim. Takže od toho 9.30 do 12.00, od 6 do 14 rokov, ale príjmeme aj menších. Jasné. A bude to v rozprávkom Gašparkovi na Topolčianskej 22. Však. A čo ešte by sme povedali? Čo so sebou si mal priniesť? No, dobrú náladu. Presne tak, dobrú náladu, nejaké pohodlné oblečenie, samozrejme, v rámci toho pohybu, aby sa im dalo dobre. A v podstate to je všetko, no a zvedavosť pre to divadlo. A kreativitu nejakú, ostatné že? Budú mať zaobstarané, ale treba, by sme boli radi, že keby sa aspoň vopred prihlásili na divadlo@spozavoza.sk, že prídu. Ale ako budeme tam, môžu prísť. Kto príde, môže prísť tak. Hneď, ale bolo by fajn, keby sa teda prihlásili na divadlo@spozavoza.sk. Ďakujem veľmi pekne za všetky tieto informácie. Našimi dnešnými hostiami boli Miroslav Mihálek, zakladateľ divadla Spozavoza a autor projektu Ako na to 2 a herec Robert Švec. Ďakujeme. Je tu záver z dnešného metra, milí diváci, my vám ďakujeme za pozornosť a prajeme ešte pekný zvyšok dňa. Ak ste dnešnú reláciu nestihli sledovať, nájdete nás aj na www.tvba.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. Ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Píšte nám na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Ešte raz vďaka za pozornosť a dovidenia.